Takže zdravíte, Vipko, pri ďalšom Partiaci Geometry Dash Master Game. Master Chef Master Game. Minulý pár sa strašne moc zľúbil, akože pár ľudí písalo, že nuda, nuda. Vidím, čo zahral na výhodí ako Pivčo tu o E2. Nuda. Im ukazujem veľkého fakáča a ideme rať Master Game 2, lebo je to pecička. Ďakujem za vám krásne komentáre, že ste mi to nevyspoilovali, teda aspoň som nevidel žiadny spoiler. Že sa tešite so mnou, že sa vám to ľúbilo, že ste s tou úplne mimo so mnou, že ste si držali hlavu na čiatku a nebuchla. Takže pokračujeme, kde to není dobre, počkaj, Master Game, tu je to stále, je to demon. Kodik má napísaný na tomto kúse hajzel papiera, klasika. Minule som nepreskúmal jednu oblasť, takže teraz ju preskúmame, takú jednu na mapke, čo sa mi odblokovala, keď som hore došol za to maličkou bandážicou, pamätáš si to? Poďme za ňu rovno. Wow, dobre mi to húči do hlavy, no. Bolo to tam vľavo, kde minule bol normálne, tam bola zatarasa, tam bol na kľúč voláčo, chápeš, tam bola zablokovaná izba. A teraz to je odblokované, takže som zvedavý, čo ma tam čaká. Tuto malú dobrodružnú kocku moju. Týždeň som to nehral, takže zase musím trošku zopakovať to ovládanie. No pozeraj sa, dostávam a nie, aj výborne, no zomri hneď prvú minútu hry. No tu si aspoň na tejto trasi si zopakujem trošku, ako sa hýbať, ako to dávať, ako sa obracať a tak. Tuto musím prejsť, to si náhodou pamätám toto. Big Pinguin, ahoj, nechcem si ho sa vykecávať. Ja chcem ísť semka hore, kde minulé bolo zablokované voláčo. A teraz mám toho kúš tu hore, áno. Wow! A kde to si? To tak Minecraft, tu máš diamanty normálne. To už sa vyží poklad, to už sa vyží koniec, poď hore. Čo tu máme? Voláku, jak to ťa roz... Čo? Tak toto bude najťažšia skladačka v celom Geometry Dash. Jak asi dostanem túto krabicu? Tam dole nevieš mi poradiť? Ja neviem. Ja zemrem. Počkaj, tu taký jemný čukes. Jemný čukino. A teraz sem a rýchlo sem a poď. A teraz krásne. Bam! Ježiši, no už sa mi prevaril mozog skoro. Bum, je to tam. Krásne easy. Poď sem hore. Čo ma čaká tuto nejaká žltá miestnosť toto? Poď hore. Ojojoj. Wow, ďalší kúsok skladačky. Bom! Čo si? Ňu, ale ty vole, dobre veľká. To už má polku pokladu. Poďme to savenúť, vážený, poďme si to savenúť. A treba ísť rýchlo tam hore. Sa mi odblokovala nová area, dosť veľká area. Zvedavý som, čo ma tam čaká, čo tam bude, lebo je to strašne moc veľké, takže uvidíme. No nebudeme otáľať a poďme rovno hore. Tu by som strát savol ešte tuto hore, keď sa dá akože tuto hore by sa to mal dať savenúť. Áno, saving point je tu. Zapisujeme kód 266103. Už to píšem radšej na hajzel papier, lebo som si včera niečo napísal na ruku, ráno som sa zobudila celá plachta červená, takže ako. Radšej takto na kus hajzel papiera. No tu to malo byť neodblokované. Za týmto trotlíkom hore bolo hore, si pamätám, že bola zátarasa. Tuto áno, tuto hore. Ty chodofakes. Chodofakes. Zemeri špína, no dobre, ďakujem. Tuto hore, tuto hore. Wow, ale je tu nejaký saving. Oh, to čo je za špiny? To mám zjesť, alebo ako? Asi nie. Tuto je nejaká púšť pod semka. Toto je nejaké veľmi ťažké, veľmi, ja to skoro to nedávam, skoro som to nedal. Tu máš piesočné bouře na každej strane. Oh, kaktusy, don't forget to save. Kaktusáky, ja tam neprejdem. Chlapče, na tadiaľ cesta nevedie. Tadiaľ tvoja cesta, chlapče, nevedie, po tadiaľ to prosím. To je kaktusákov, ty chodofaka. Tie modré sú hýbajúce sa špiny. A to čo je toto? Dobrý deň? Mal by som ako chrániť tuto dvere do mora, ale tu sú všade fejkové kaktusy. To teda sú, nikomu sa nechce s nimi srať, že? Sa ti aj nečudujem, chlapče. Poďme semka dole. Ďalšie kaktusy, tie modré sú fejkové. Tie modré sú fejkové, pozeraj sa. Ten modrý sa pohne, no chod do fakes. Kedy je fejkový? Tu môžem prejsť? Áno, to bol ten fejkový srač, poďme. Don't forget, a toto je čo? To je slepá ulica? 50 sekúnd mám na safe. Tak to asi nestíham, asi pôjdem znova od toho kódu, ale aspoň vím, že tento je ten fejkový špina. Názme zase túto, zase to budem celé prejsť, ale aspoň viem, došiel som sa s vedomosťou, že tie kaktusy sú fejkové. Ty špina, však mi zebereš celý život. No, takže pôjdem semka, hej, ale tam je slepá ulička, tam nepôjdem. No ak by som tam išiel, tam je fejková ulička, tam nepôjdem vôbec. Tu skúsim ísť do doľava, tam bolo niečo, tam bol ten typek, nie? Ne, počkaj, kde je ten ochranca? Počkaj, nebol tu ten ochranca, ne, on bol hore. Tak teraz musí prejsť nejak, dobre, tu je tu ochranca. Tak potom, počkaj, tak kam mám ísť teraz, pôjdem doprava. Tam je saving, pôjdem, tam bude asi aj to, kam mám ísť a to táto špina ma bude teraz mlátiť, hej? Chod do fakes, dobre? Nechod, ježiš, ty si taká špina. Ty vol... Haha! Začína trošku priožívať, ak došli kaktusáci. No poď, áno, áno, áno! Som ďalej, som ďalej, toto čo je za bránu? To je zlatá brána zatvorená. Pozrieť, celá mapa je od piesku, celá mapa je od piesku, poď ďalej. Tu nejaký kostý vec, niekto umrel, nejaký môj predchodca, kocka, ježiš, čo stá, nie, tu niekto umrel. Toto počkaj, bum, poď sa môj. Dobre, kde je ďalší fejkový kaktus? Jak môžem prestať ďal to? Chlapci, ja som uväznený, no to je dead. Čo tam mám robiť, ty vole? Kaktusáky vadné. Dole môžem ísť, aha, dole môžem ísť, okej, okay. Málo života strašne, ale okej, okay, takto sem, a teraz prosím, nezabíjaj sa, máš jeden žil, chlapče, ježiši Kriste,
toto čo je za vás? Ja chcem save, prosím save, prosím už mi to save. Ježiš, ja sa napiť niečo, alebo ja neviem. Prosím, už iba kúsek, kúsek, ahoj, ahoj. Hej, I am Bedrich, ja, ale stratil som všetky moje veci. Takže ja som teraz skôr taký pen pur, haha, typečky ako canca. Kocka, mám nápad, ak môžeš mi dať všetky moje veci späť, tak ti dám nejaké tie cool okuliare. Ja tu ste okuliare, čo som mal minule. 0 zo 4, to čo musím, zobrať 4 veci nejaké, musím nájsť tomuto trotlíkovi. Takže 4 veci pre trotlíka, jeden safe prosím pre mňa, prosím safe. Toto ste okuliare? Hej kocko, ja som cool pingvin, počul som, že ty si hľadal nejaké tie questy, takže ako, hádaj čo, mám pre teba jeden. Položím červený čudlík na tvoju mapu, dostal sa sem za menej ako 100 sekúnd. Sprav to, je to easy. Nie. Good luck, chlapče. No ja chcem prosím teraz ísť doprava a save, prosím, save, prosím, save. Áno, áno, áno. Wow, wow, wow. 7-3-6-7-3, okej. Okay. Životy obnovené a musím sa teraz dostať na to miesto za menej ako 100 sekúnd, takže to je môj nový quest. Pod dole, ale najprv, čo tu máme? Wow, tu trošku přihožíva. Ja to mám skrátku. Tu časom ide u gitarku. Že keď sa moc dlho, tak sa zahrieš a smáliš sa. Toto je tá časť, čo som videl u gitarku tých pár minút. Tu hral a strašne sa ponáhľal, lebo teda tá hit stúpa. Ježiši! Chápete, ti moc teplo, ak mňa teraz tu peče slnko dneska 36 stupňov má byť, chápeš to? Niekto dajte ban tomu slnku, prosím vás. Report. Pamätám, že on sa tam si strašne trápil, potom som to už vypal, lebo som išiel robiť svoje, ale potom to nemôže byť nič ťažké, som si díkal. Vyskúšame. Ako už to moc nepamätám, bolo to už dávno, ale uvidíme, poďme na to. Takto, tu krásne, toto krásne obídeš. Flory zláva, takže dávaj pozor. Teraz pozor ten laser, hej? Teraz pôjde hore, to som mal silný nač. Teraz krásne dole, a makáme naspak sem, okej. Okay. Ďalší laseros, tak si počkám os. Takto, no. Zatiaľ celkom pohodka, semka, poď. Stíhaš dobre, výborne, a tu máš čo? Ty vole, tu už je dobre, to je jak pekle toto. Toto je jak pekle, to sa to točí, jak kolotoč. Makaj preč, dobre, poď sem. No, tu sa stále schovať, tu sa schovať, to si pamätám. Oh shit, ja som retardos, ježiši. Tak asi viem, prečo to tak dlho prechádzal. No poď môj. Teraz sa uhni tomu, to shit. To som nejaký pomalý. Po dole, ešte stíhaš, chlapče, poďme. Pa. Máme to. Wow, get out, rýchlo do fucka. Ježiši Kriste, čak ja zhorím. Chlapče, nie. Ok, a to pôjde, to bol tretí pokus. Gitarka nejaký nú, podľa mňa. Ja som taký koň. Ok, tak ma zabí. Čau, čus. Bože, ja raz sa pomýlim a celé zle. Ježiši, kam ideš? Toto je ťažké, dosť, ale... Tá strá ponohá a potom robíš chyby. Ja si zapnem kamaráta ventilátora a pome. No teraz mám strašne vysoký hit, ale to asi nestíham, že? Strašne mi je teplo, prosím, ja sa potrebujem schladiť nejako. Ježiši, toto asi nestíham, pome, mám do killu. Som sa dvakrát spalil, ale to pôjde. Bože, ja som taký noob neskutočný, ježiši. No teraz na to celkom ako, celkom dobre, it's the fuckes, no, poď von, get out, chlapče, to je nejak rýchlo, nie, počkaj, no makaj, kde to sa, vracia naspäť, nie, no a nie, ježiši, ja som, haha, áno, pivčo, to je presne ono, zatiaľ bez chyby, ja už som sa to asi naučil, ty vole, pozeraj sa, ani jedna chybička, poď. No, dobre, ja idem bezchybne, get out, chlapče, vypadni head, toto už musíme dať, ani raz sa nepomýlil, to si dám teraz som ja strandu, hej, poď, no tak, ne, prečo ma to trafilo, poď ven, no, oh shit, do fuckes, poď ven, áno, áno, sejvuj, čo máme, 7-3-8-1-3, je to tam, celkom easy to bolo, akože ti musím povedať takto, teraz čo, ja musím sa nájsť na to miesto, hej, ja 5-4-3-2, aha, počkaj, to o čom bolo ten kľúč potom, to bolo o čom, quest failed, na čo som hral ten kľúč, ja že tak ja sa nájsť hore, tak počkaj, tak to potom, ešte raz dáme ten quest, hej? Tak ideme od save potom. Ja si myslím, že tam ide o ten quest. Že teda ja sa dostanem k tomu územu rýchlejšie. Tak dáme si quest ešte raz, to treba si celé obísť, ja som nevedel. No, pozrám, máme kľúč krásne a poďme semka. Typeče quest, áno. A musím sa tam rýchlo vrátiť, chápem. Tak makaj. To som zvedavý, jak to pôjde rýchlo. Či musím ísť strašne rýchlo, alebo... A to čo bolo? Tam sa jak mám dostať?
Však nebolo to minule fejkové? Tam sa nedá dostať nejako. Čo? Jak som... Ja som išiel spodkom. Ja som retard. Tuto spodkom predsa. No však ja som trolko, že tu som išiel okolo tohto, áno, pod sebem, áno, dobre, výborne. Ešte máme ten druhý kvere, 4 veci mám zobrať. Takto a semka pôjdeš hore, hej, chápeme sa, dobre. Tuto môžeš prejsť, áno, do keľu. Tak to je rip. Oh shit, ne, dobre. No, toto neprežijem. No, čo ríkam. Tieto kvieci sú ťažké strašne. Tu život stratím na týchto trotlíkoch, tu stratím ďalší život na tomto trotlíkovi, čo bude tutok. Tí kaktusáci sú strašne hnusáci. Strašne hnusní hnusáci špinaví, poďme sem. Stále idem dobre. Dobre ide, myslím si. Dva životy som stratil a zatiaľ celkom pohodka, pohodka. No poď von sa zastraté púšte už, prosím ťa. Plus 5? To čo? Plus 5 sekúr máš? Easy, easy, výborne, díky. Teraz kadial. Ja si nepamätám cestu, hej. Tu je tá príšera zastratá. No ty máš ešte ser. Musíme bolko času makaj, chlapče môj. To musíš dať, hej. Tu treba ísť dolom, áno. Z 33 sekúnd. To jak mám stihnutý, vole. Plus 5 sekúnd. Oh, dobre, dobre, poď, je to. No, kde sú ešte sekundy? Ja potrebujem strašne silnosť, Zeku, však ide úplne rýchlo. Ty vole, 13 sekúnd, 12? Kde sú ešte bonusové časy? To jak mám stihnúť toto? Ose, čo? Však to je impasíboru? No, tak to ne. Nemôžem sa zdržovať, ja som si jednu miestnosť obcházal jak trolko. Vôbec to nemôžem zdržovať. Ani sa vykecávať s inými, ani nič. A na tohto si nabehnem takto z dola. To musím ísť takto z dola, aby som mohol najrýchlejšie dole, chápeš? Tuto makaj, preč, no dobre, okej, ideme. Celkom som sa urýchlil, ako už to celkom ako lepšie ide. Tu sa nemôžeš zdržovať. Tu som minul už iba 40 sekúnd. Prečo sa vykecávaš, ty retard? No 30 sekúnd, ale to... Ako je to lepšie ako minulé, ale podľa mňa tiež to nestíham, neviem. Tu je ten hi-hat, hnusný špinavý, no super, zabí ma, áno. Teraz idem najväčší speedrun, už viem presne kam, čo a ako. No jasné. No rovno sa... Áno, super. Však ja viem získať vlastne životy saveom. Tak čo to nesavujem? Ježiš, aj tak mám málo času. Tu sa naplní životy furt. Čiže stratím chvíľku času, ale mám som životy. Tento had mi tu robí strašné problémy. No, bože. Tak to si robíš srandu. No! Ježiši, 12 sekúnd a to nestíham ani keby som veľmi chcel. Však už nie som ďaleko, prečo mi neodpustíš tých pár sekúnd, keby tu bolo nejaké pusko teraz, ježiši, nie. Nie. A to už dám, to už teraz dám. Už som naučený, proste, už musím. A budem sejovať, keď pôjdem dole po tej rovinke. Tam sa ani nebudem zdržovať, proste, pôjdem rovno a sejdem to. Už vím ako presne. No, šláne z tohto konia. No. No, teraz mám ideálny čas, pomoj. Poď ma dva životy, poď. Ani nebudem rozprávať teraz, poď. No, poď. Ty had, choď do faka. Choď do faka, ty retard. Ježiši, tak to si robíš. Prču zo mňa, ty kriplák vadný. Ja zabijem. Nie, no poď, Ježiši, už som tam bol. Táto si robíš srandu so mňa. Ty vole, začína to byť úplne, že o nervy. Vždy, keď to celé drža, tam ten tučnek zastretne na konci. No som tu, 30 sekúnd, neviem, ten had tam stále, ale bude. Teraz ten špinavec, aha. Chod do faka. No, pomôj, poď ešte, no. No, Ježiši, no, však som tu, áno, wow. Áno! Hohoho! A teraz čo ako? To je Quest 4 späť? Máme to! A teraz čo robiť, ak sa rozkúskovala tá mapa? Teraz skymic akože, ten ďalší quest poďme splniť. Toto je hotovo. Toto je hohoho! Sejvujeme, nie? Ty vole! Ja neverím, že som to dal, toto treba proste na strani vydrážiť a on pôjde za tebou. Sejvuj. 7, 8, 4, 8, 1, 1, 1. To už sa blížime k 9, čo si? Rýchlo s pedatým typkom, že sme hotoví. Nejak sa rozbíja tá mapa, mám taký pocit. Co sa to nejako rozbíja, chlapče? Serponke, čo robíš? No tu sa rozbíja na tomto ešte, hej? Som zomrel. 5, 9, 8, 1, 1, 1. Ja som si dostal naspäť. Po tie okuliare si ja idem teraz. Som zvedavý. Jak som dal tieto kaktusáky, čo sú za touto miestnosťou? Jak som to dal? Tu sa nedá prejsť? Aha, takto.
A tu umrem zase, poď sem, dobre, okej, mám to. Save to, prosím ťa, to teraz save. To je najhoršia miesto s tým kaktusákmi. Ešte nechcem okuláre, ešte chcem save. No daj mi kód, 738. No poďme za týmto typečkom. Čo je, kde sú okuliare moje? Však som splnil quest, chlapče. Kde je moje okuliare? Ja ten dole mi chcel okuliare, ne tento. No čo ty môj, hej, ja jem Penrich, no a kde? Kde ja nájsť tie veci? Ja neviem, kde mám nájsť tie veci, čo hľadám. To sú týchto rúžových vázach, alebo kde sú? Nie sú, kde ja nájsť tie veci? To je nápke neukazuje. No sem sa nechcem trepať zase. Kde ja nájsť tie zastraté veci? Lebo to je tuším posledný quest, čo mi chýba. Po celé ceste som ich nevidel. A tu čo mám teraz za kože? Ja som ich po celé ceste nevidel žiadne veci stratené. O, čo? Prečo sa otvorila brána? Prečo sa otvorila brána? Tam u tie veci? Wow. Je to ten typeček. Čo ti trvalo tak dlho? No, aj tak je táto miestnosť prázdna. Tu bol ten kľúč. Kúkal som všade a objavil som iba 9881111. 9881111. To vyzerá na nejaký posledný kód toto. Máš nejaký nápad, čo to môže znamenať? Wow. To nebude dôfam, že to je fajn, lebo ešte nemám 5 životov. Ja by som rád našiel najprv, čo je tie otázniky. Ja by som najprv rád našiel tie 4 veci, aby som mal chápeť životy. Lebo to mi dá jeden život, keď splním questy. Tak mám viacej životov, ale nejdem na tie veci vôbec. Tu je, tu je. Tu je jedna, aha, dokiaľ zamrel som. Ešte nejde na bossa. Najprv treba nájsť tie veci a ja potrebujem ten posledný život. A chcem dať celé dohrať tak pekne, no. Aby bol spokojný, aby sme mali okuláre, aby si boli šťastný, chápeš? Snad to nájdem, bol tam ten šipčík, čo tam bolo. No, tu je jedna. Áno. A poďme hľadať, hoci kde, aj tuto môže byť. Aj tuto môže byť, áno, ja som to tušil. A tu je ďalej, aha. Pod, nie, okej, poď sať, dobre, tu je čo? To je 3 a ešte 4. To bude asi iba v tom piesku voláde. Ale mám už iba jeden život, tak to asi zemre, mám taký pocit. Lebo aj keby som sa mal vrátiť, tak sa zabijem cestou. Tu už to nebude, tu už som mimo. Ale idem si dať životy. Času mám dosť, spravím si životy a vrátim sa sem. Kde môže byť tá posledná vec, ty vole? Ja to tu nevidím nikde proste. Same kaktusáky sú tu iba. A tu už je oheň, tu už to nebude. Ty vole, chlapče, kde to máš? Aha, tuto. Koľko mám času? 3, 2, 1, nie. To bude tie okuliare. Mám to a to dám teraz. Shit. No poďme už na to vlastne na tá miestnosť. Pod... Koľko času ostáva? Plný život, výborne. Chlapče, posledný questos. Posledný questos, zabi to. Bum. Ďakujem, chlapče, to sú tie okuliare. Jaký sme cool. To sú tie okuliare, po to save nuť. Počkaj, po najprv semka. Alebo najprv save, a potom pojím na tie dvere, hej. Chcem to save s tými okuliarami. 7, 3, 8, 1, 2, 7. Teraz idem po ďalšie srdiečko, lebo všetky questy som splnil. A idem na toho bossa. Jaký som cool s tými okulármi. No poď si po ďalší život, chlapče. 6 plný život, full house budeme mať. Poď sem, bam. Wow, plný som, lebo som šikovný questár. No poďme hore to save a ideme na to. Jereme na to. Ak to save vôbec do keľu. Choď preč. Ježiši, ja sa ešte rozbijem. Ale zvedavý som, či sa zmení teraz ten kód na bossa, alebo mal by sa zmeniť ten kód, keď mám okuliare aj plné životy. Chápeš? Aby nemajú všetci rovnaké podmienky, lebo kto sa nesnažil, by nemal mať také podmienky, že akože všetko plné. No 6 životov mám, tak poďme rovno semka, hej, otvor si. Zlatá brána otvorená, sezam otvor sa. A teraz čo, bude zmeniť ten kód? No, čo povieš? Je zmeniť. 988255 je iný. Dobre ľudia, máme všetko. Tu sa môžeme rozbiť a poďme na to. Čo ma tam čaká? O čom je tento celý medium démon? Ja doma sa strašne zvedavý, dokiaľ bojím sa toho. Taký rešpekt mám pred tým. Lebo toto vieš, toto každý si môže naťukať tento kód. A čo to robí démonom tento level? 2, 5, 5. No poďme. Wow, the pad is now open. Dobrý deň. Čo máte? Kavičku, čajík? Poďme. Aj. Wow. Wow, toto je Big Mama. Big Mama, poďme ďalej. To čo, počkaj, to už mi uberá? To už mi, shit. What the fuck? To čo je? Táto si robíš prču zo mňa. To si robíš prču zo mňa asi, že? Jo, škoda, že nie je nejaká epická hudbička, že to nešlo zmeniť, no. To by bolo epično, keby sa tá hudbička zmení. No zvedavý som, koľko mi to zabere. Snad nie dlhšie, jak sans. A čo tam je ten drolko pirát radšej? Haďak. Tak to a poď. Hop, no. To si niečo, shit, to čo je? To sa jak hýbe. No poďme ďalej. Poďme rovno ďalej, dobre si ideme. Zatiaľ celkom si idem, by som povedal. Shit. Poď, ne. Ne. Zemri, choď preč. Choď doľava teraz. Uni mi z cesty. Dobre. Jedeme ďalej. A tu je čo? Shit. Toto bude epično. Ty vole, what the fuck?
Dobre, okej, pohoda, zaťa pohoda. Ešte, že v geodečnej nespravi nič brutálne, mám taký pocit. Tu iba takéto čajové útoky, čajová čestka. Zaťa nič moc ako, ako čo teraz môžem, jak ho môžem rozbíjať? Jak ho môžem rozbíjať? Ja sa iba uhýbam? Asi sa iba uhýbam, lebo neviem ako môžem. Nemám náboj, chápeš? A toto je celkom easy, ako s tomuto uhýbať. Nehovor, že ne. Čo tu mám ako? Čo mám robiť? Podľa mňa sa mám tých žltých vecí dotýkať. Alebo ja neviem. Nie! Áno. Toho ničí. Áno. Došiel som na to. A mám to rád čas. Aha, bum. Dobre, poď doňho. Ja ho zervem, toho špinavca. Poď môj. Dobre, bum. Áno. Tak to treba. Však to je celkom easy, už nemá veľa života. Chlapec. Dobre, pohoda, polka života je dole. Ja som to dokonca pochopil, jedno rameno je dead. Jedno rameno je otec. Ty kokfo, čo si robíš, prečo som mňa? To přiožíva, pořád přiožíva. Vážení, přiožíva nám. Dva životy máme jenom. Oh shit, jeden život, what the fuck? Tak toto je už iné. Toto si už robíš stranu teraz, že? Do killu. Nie, zervi ho. Hada, nie, nemôžeš ma teraz zeťať, nie, haha, už nemal akurát to. Teraz dáme, to bolo easy celkom. Ja som nevedel, jak sa rozbíja, hej? Nedali mi inštrukcie ani tutoriál. No, poď život a ideme na to, poď ty špina. Už vím ako na teba, hej? Ja ho zaviem ešte predtým, ak dojú tie náboje vedľajšie. Uvidíš to, pozera, koľko mal života už ma. Ja ho zervem, dokiaľ uhýbam sa jak taký koň, už som toľko schytal. No ja som retard. Nebude to také ľahké, kocka. Tento pokus som zistil, že tým lúčom sa treba uhýbať, akože aj trošku dlhšie od nich stáť, lebo ako tá žiera z nich vyžaduje aj na meter ďaleko. Tia, nie je to ľahké toto. Vôbec to nie je ľahké, ty vole. Povedal by som, že to je dosť ťažké, ty vole, toto. Aha, fú. No polka života dole, ja som plný. Zatiaľ pohoda, jahodka. No, dobre. Už sa učím aj vyhýbať tým laserom zasratým, čo sú tu všade. Aby ma nepálili po mne, aby ma neohrievali. Nie je dobre, ako mne nimi teplo, mne netreba ohrievať. No, že daj mi nejaké tie žlté srandy, ja nemôžem po ňom páliť. Nič žlté mi nedáva ten had. No konečne. Chod do fakes. No tak. No, umri. No už, by si mohol zemrieť, nie? Bože môj, už umri, ty špina. Ty vole, koľko máš života už? To si robíš srandu zo mňa. Už musíš umrieť, ty had. No, don't forget to save. To mi hovoríš teraz, ty ježi. Bože, už to musím zervať. Toto už bol takto tesne, takto už malo. Stranda, že to ide úplne random tie strely. Neviem, jak to spravil, a nové to je random. Random strely ako. Nikdy nevieš, kam bude strieľať. Stále plné životy, čekuj to. Ja si idem úplne teraz pro run, lebo už ma sere proste. Dobre, jedno srdiečko som mu nechal, akože nech sa nepovie, chápeš? Aj druhé som mu nechal, aj tretí, jak retard. Už som trošku retard. Never go full retard, prosím ťa. A daj to už. Ja som mu ďalšie nechal, to si robíš srandu zo mňa. Už iba dve mám, nerob mi to, chlapče, nie. Jedno posledné, pane bože, zervi ho už. Chlapče. No, tu máš ty špina, už umri. Umri. No, teraz sa nezabíja, proste teraz ma nezabíja, mám jeden žil, chlapče. No, ešte ne, to ešte pokračuje. Jak to mám robiť, čo mám robiť? Aha. To si robíš zo mňa srandu, áno. Mne sa zdalo, že to nejaké moc ľahké, ty vole. Ale, ja sa nevedia, ak sa to ovláda, už ma to zabilo. A ty povieš, že mezeníko doľava a šipko doprava, no už som to nejak pochopil. Ty vole, už asi minútu sa mi tu nezavialo to žlté svetlo. To je nejak celé ošťastie, mám taký pocit. Don't forget to save, chod do faka. Mám minútu, či koľko to mám ešte, neviem, ale mám 5 životov, hlavne to je teraz podstatné. Sa ohýbam tomu jak pánko, ty vole. Už zhebni, už to zheblo? 5 životov. Ty vole, teraz mi neríkaj, že teraz umrem, prosím ťa, poď. Týmto ideš doľava, tým doprava, okej, chápem. A týmto páliš, keď si takto páliš, hej? No, poď sem, dobre, pohoda. Ja mám minútu, ty vole. Do killu, zabij ho. Však to nemôže byť tak spravené, aby som to nestihol, nie? No tak. No, ježiši. Pozri, koľko má života málo. On po mne strieľa, to čo je toto? To čo tu už má? No to si robíš, prečo zo mňa dva životy? To chod do faka. To chod do faka, jeden život. Mňa šlahne. Ja neviem, jak z toho vláda vôbec, ja už nevládnem. Peťo, sabi ma. Ja som zúfalý normálne. Ježiši, ostaň odhodlaný, Fivčo. Vole, toto je strašné.
5 životov som mal, keď som išiel. Strašne damage sa tam ovláda, vôbec nechápem. No, 2 životy, super. Tá to rovno môžem vypnúť podľa mňa. Ja neviem, či nejak môžem uberať vôbec, ale ja nič nebudem robiť proste. Kliknutím jen doprava, ale nejak retardovanie to sa hýbe proste celé. Chce sa tak retardovanie pohybuje. Pozeraj sa, teraz sa prejde z obrazovku. Ja nechápem. 3 životy a to som na konci posledné ťahy som si ubral tie 3 životy, tak taký úplný retard. Som išiel tak pánko a na konci 3 životy dole, jak úplný troll, lebo si myslel, že som vyhral. Dobre, viem prechádzať cez stenu, to je celkom úspech, to je celkom ako dobrá dovednosť, čo môžem takto využiť, takto. Tie blesky ho trafajú, tie blesky ho celkom ničia, poď sem, no, dobre, pohoda, teraz pôjde tuto, áno, chod semka. Ako dá sa tomu celkom uhýbať, keď to akože vyškám, víš, ako víš, čo, ideš sem, rýchlo sem, dobre, nie do keľu, 2 životy. Už ho to zerví, prosím, už ho zerví, Ježiši Kriste, no tak, sa neser už s ním, neser sa už s ním furt. Daj tie blesky, nech ho sundajú, no tak, poď semka, schovaj sa dobre, pozor. Okej, semka, rýchlo, uhni sa. Chod sem, nie jeden život, shit. Ne, prosím, Ježiši. No tak, áno, poď už. Nezabíjaj ma, zervi ho už. Už ho zervi. Ježiši. Po porazení príšery sa zjavila moja ľudská podoba. Táto príšera nejako ulovila moje fyzické atribúty. To je boli navrátené potom, ako sa robot zničilo. Tučňáci boli strašne ako dobrí a bol som konečne uvoľnený z tohto života teroru. Rozhodol som sa tu usadiť a žiť tu taký ten život miery spolu s mojou kriu, ktorá teraz videla chybu v ich cestách či čo, neviem, ale alas, viem resist my urge for adventure, nemôžem odolať mojej túžbe pre adventure po dobrodružstve. A potom dlho nová loď sa urobila s pomocou pre tučňakov. A tak nová adventúra začína. 100% completed. Oh, on proste uväznený v kocke a teraz sa navrátila jeho ľudská podoba. Áno, koniec, 1-1-1-0-0-0. Tá príšera mu zobrala aj tie jeho fyzické atribúty, takže keď som ho zerval, tak sa vrátil moja fyzická podoba. A moja kru sa vrátila, žil v miery s tučťákmi. Ty vole, úplne super to skončilo. Ježiš, ja som sa... S jedným životom, to je mu proste fifčo, na doraz. Story writers, to písali aj story normálne ľudia, titulkačky si necháme. A keď vydržíte po titulkoch, tak dajme si ešte ten kodik 1-1-1-0-0-0. Ecer je taký ten oný reviewer. Tu sú nejakí tí, čo to beta testovali, tipci, ako vieš, testery tejto hory. Ešte sú tu nejakí preview recorders, to sú proste akože... Strašne ľudia to musia robiť na takejto hre. Tu sú nejakí podporovači, mal by tu byť aj Palalalakor, ríkala by, že je tu aj Palalalakor, ktorý podporoval na streame donátory, tu sú, a Palalakor CZ je tam, keby som o tomto vedel, tak tam tiež donatnem. A bol by tam fifčo, škoda. Čo ste mi nepísali o tom? Thanks for playing, áno! Wow, hard mod. Je to tam, bez minci, neviem, jak sa dajú získať mince. Desaj, a máme medium demona. Máme medium demona, ľudia, dáme to akože medium demon, jak to hodnotili. Trvalo mi to skoro 3 hodiny. Skoro 3 hodiny mi to trvalo. 2 hodiny, 3 štvrte, 2 hodiny, 50 či koľko. Dajme lajka. Dajme si ešte 1-1-1-0-0-0, skúsim, jak to vyzerá iba, hej? Čo sa spraví, keď dáme 1-1-1-0-0-0? Čo začne? Lebo to je nová adventúra. New adventure begins. Ale to bol asi skôr taký záver príbehu, že začína nový príbeh. Proste, ako to už tak ako záver príbehu a všetci žijú šťastne, začína nový príbeh, chápeš? Uo, ja zahám zatučenia. Ja, to je tá moja podoba, či čo? A jak to mám chápať? To sú tu picháče rovno. Uo, tak toto... No tak, to si robíš, prečo práve? Toto, jak sa mám tomuto uhnúť asi? Jak sa mám tomuto uhnúť? To musím takto aj z hore. Wow, 106% komplet, ľudia, povedzme sa takto. Ak sa to nazbiera 5000 lajky, tak kľudne zapnem hard moda, hej? Povedzme, nech máte nejakú motiváciu. A ja pomaly teda po Master Game by som mohol začať s ďalším levelom, keď som dal demona teraz. Tak mohol by som začať s ďalším levelom, ktorý ma čaká v hlavných leveloch, na ktorý všetci čakáte. Ľudia, ak sa páči také bez zilačky, som rád, že si tu bol so mnou v tejto Master Game. Parádne, úplne pecka. Majte pekne, ľudia, sa aj FIFA. 100% pecička, koľko mám demonov? Už 17. Bam, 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 bam